Vodné plochy v sebe skrývajú zvláštnu mágiu. Či už sú prírodné alebo vytvorené človekom. Niektoré si vieme užiť aj s plnou výbavou vodných atrakcií, iné si to čaro neporušenosti dokážu uchovať. Napríklad aj vodná nádrž Nová Bystrica je prístupná iba na pohľad. A ideálny spôsob, ako ju spoznať spolu s celou pôvodnou históriou, je určite na bicykli. Čaká nás dneska tak stredne náročná turistika v dĺžke 30 km. Začíname v Novej Bystrici a pôjdeme smerom na Riečnicu, ku kostolíku. Od kostolíka prejdeme na hrebeň a dole z hrebeňa do ďalšej obce, ktorá bola zatopená, Harvelka. Tam sa zastavíme, tam je tiež taký drevený kostolík, taký malý, tam sa zastavíme. No a potom pôjdeme už smerom z Harvelky, smerom zasa do Novej Bystrice. Je to okruh okolo prehrady Nová Bystrica. Sú zatopené dve obce, Riečnica a Harvelka. Začala sa prehrada stavať 1983 a 1989 bola dokončená. Takže dve dediny sú vysťahované. Bolo vysťahovaných asi 1735 ľudí odtiaľto, ktorí sa ubytovali v čáci, v bytovkách, tak okolie, aj na Dolňakovšine, kde kto mohol. No. Prehradný múr je uspodu, akože petka, je široký 320 metrov, tu na vrch je 8 metrov, výška je vody je 54 metrov, výška múru je 57 metrov. Žiadne rekreačné účely sa tu nemôžu prevádzať. Zakázanie rybolov, člnkovanie, všetko je zakázané, bo je to voda pitná pre Čacu, Žilinu, aj Považská Bystrica, to a Hadambere je potrubím stiahnuté až dole, takže je tu zákaz všetkého. Cyklo, aj to bolo jednu dobu zakázané a teraz to povolili. Takže osobne ja som ho značil, túto cyklo kolo prehrady. Je to kus krásnej prírody, je výhľad aj na Malú Fatru. No uvidíte, pokochame sa. Máme za sebou asi nejakých 10 kilometrov. Prešli sme oblúk Stanovej rieky, kde bola osada, ale zároveň aj cesta, ktorou miestni obyvatelia, ktorí tu žili, prechádzali do Gbelian, do Žiliny, do Tepličky nad Váhom. Prešli sme viacero osad, kopaničiarského osídlenia, kde žili pôvodní obyvatelia, ktorí tu prišli zhruba pred 300 rokmi. S tým, že títo obyvatelia boli nakoniec vysťahovaní kvôli priehrade, o ktorej sme sa teda bavili. S tým, že boli vysťahovaní zo svojich rodných domov a boli presídlení do okolia Nitry, Topolčian, do priľahlých miest, ako bola Čaca, Kysucké Nové Mesto alebo Žilina. Ako spomienky na tieto osady alebo domy sme mohli vidieť tabuľky popri cestách, kde sa nachádzajú jednotlivé dvory alebo chalúbky rodín, ktoré tu žili a bývali a ktorí tu vlastne hospodárili na týchto ťažko vyrobených poliach. Momentálne sa nachádzame v Riečnici pri kostolíku Narodenia Panny Márie, ktorý bol postavený v roku 1905. Väčšinou z peňažných darov vysťahovalcov z Ameriky, ale samozrejme aj miestnych farníkov. Tento kostolík mal byť v roku 1988 takisto zdemolovaný. V rámci demolácie kostolíka boli tie práce už tak ďaleko, že vlastne v múroch už boli vyvrtané diery, kde sa mala dať tá výbušnina. Našťastie okresnej organizácie ochrancov prírody v Čaci sa im podarilo teda zachrániť tento kostolík. Ten kostolík vyzerá veľmi krásne aj ich zásluhou a je to v podstate aj taký dôstojný pamätník na všetkých tých obyvateľov, ktorí tu žili a bývali a ktorí teda veľmi neradi odtiaľto odišli.
Neviem, či aj vy teda, ale my tu cítime za každým také genius loci tohto miesta, kde tí ľudia žili, bývali, kde dopestovávali svoj chlieb a kde jednoducho spočívali tie mozolné ruky večer na kuchynskom stole v drevených chalúpkach. Teraz máme pred sebou veľmi prudké stúpanie po neupravenej ceste, takže posilníme sa a dúfam, že sa nám to podarí bez újmy vyšlapať až na samý vrch. Takže sme sa prehupovali sedlom z riečnice do Harvelky. Je to neupravená, nespevnená cesta, takže môžem povedať tak ľudovo, že sme si dobre makli, hlavne do nôh. Cestou z riečnice, čo je asi 10 kilometrov, sa nám po ceste do Harvelky naskytli krásne výhľady, hlavne na Malú Fatru, kde je dominantou veľký rozsutec. A samozrejme aj krásne výhľady na priehradný múr a na ramena našej Novobystrickej priehrady. Momentálne sa nachádzame pri kaplnke Božského srdca Ježišovho. Je postavená vedľa pôvodného kostolíka, ktorý bol drevený. Je to na pamiatku samozrejme vysťahovaných obyvateľov z tejto obce. Veľmi si vážime, že svätú omšu, ktorú celebruje nitriansky biskup William Judák každý druhý rok, ktorý je vlastne aj rodákom z tejto obce. Stretávajú sa tu ľudia z tejto zatopenej obce, ale samozrejme aj ľudia, ktorí chcú stráviť krásny deň v prírode. Je to takisto taký pamätník pre obyvateľov. Kaplnka bola postavená v roku 2006. Postavili ju rodáci, ktorí sa zaslúžili o to, aby sa zachovalo to dedičstvo tých ľudí, ktorí sa tu narodili, ktorí tu vyrastali, ale aj zomreli a ktorí museli byť aj vysťahovaní z tejto obce. Nás čaká ešte asi nejakých 10 kilometrov naspäť do Novej Bystrice, ale je tu spojovacia cesta s Oravskou Lesnou. Je to stará pôvodná cesta, ktorá krížovala inak Novú Bystricu a cez Harvelku do Oravskej Lesnej, kde kedysi pracovali ľudia v televíznej fabrike na Orave. Posledných 10 kilometrov nás čaká terén, ktorý koperuje naše kysucké kopčeky, s tým, že budeme mať veľmi pekné výhľady na Harvelské rameno Novobystrickej priehrady a ešte taký posledný úsek, kde sa môžeme pochochať našou krásnou kysuckou prírodou. A dúfam, že nám budú stačiť sily, lebo už máme toho dosť v nohách.